Ahojte, som Erik Šimonovič z realitnej kancelárie Sierra. Dnes vám ukážem novostavbu na takmer 8-árovom pozemku v obci Boleráz. Poďte si ju so mnou pozrieť. Tak a vítajte v hlavnej dominante tohto domu. Práve sa nachádzame v obývačke, čo je miestnosť s takmer 4-metrovými stropmi, vďaka čomu je tu krásne presvetlená časť domu. Tento dom si majitelia stávali pre seba, plánovali tu zostať, ale nakoniec sa rozhodli dom predať, pretože zostali bývať v zahraničí. Domček bol stávaný svojpomocne, stavala to rodinná firma, ktorá si dala záležať už od základov. Sú tu použité kvalitné materiály, moderné technológie a dom bol spravený nadštandardne tak, aby im slúžil. Dom je momentálne v štádiu holodom, sú tu spravené podlahy, je tu zabudovaný krb a sú tu strojové omietky, vypínače, zásuvky, s tým, že majitelia pripravili domček smart technológiou, ktorá je prepojená v celom dome. Viete si ňou ovládať svetla, žalúzie, hudbu, hlavný prívod vody, čiže je dostatočne moderne spravený pre dnešnú modernú rodinu. Ja sa teraz nachádzam v dennej časti, ktorá je prepojená s kuchyňou, kde máme po ruke hneď špajzu. Je tu takisto priestor na jedáleň a veľký priestor na obývačku s krbom. V dome máme hliníkové okná s trojšklom a takisto aj hliníkové bezpečnostné dvere. Na terase je priestor na jedálenský stôl, takisto majitelia plánovali mať na terase aj výrivku a vďaka tomu je časť stropu terasy otvárateľná žalúziami, kde si elektricky viete buď zavrieť alebo otvoriť žalúziu podľa chuti. Pri vstupe do domu máme hosťovskú toaletu, v nočnej časti sa nachádzajú 4 spálne. V hlavnej spálni je samostatná kúpeľňa, takisto aj šatník. Potom tam máme 2 detské izby, v technickej miestnosti máme dotiahnuté všetky predprípravy, či už na klimatizáciu, príprava na fotovoltiku, smart technológie a takisto ovládanie vody a teplné čerpadlo. Nachádza sa tam aj hosťovská miestnosť, ktorá je dostatočne veľká a viete využiť takisto ako pracovňu a plus samostatná hlavná kúpeľňa. Verím, že sa mi podarilo týmto videom vás presvedčiť, aby sme sa stretli osobne tu na obhliadke, aby ste si mohli tento domček prezrieť. Kľudne mi zavolajte a dohodneme si termín obhliadky.